Chceli ste, aby som vám porovnal oleje, tak som si povedal, že vám poviem, aké sú základné rozdiely medzi slnečnicovým a repkovým olejom. Tak poďme sa na to pozrieť. A prečo nie je dobrý slnečnicový olej na vyprážanie, alebo ktorý slnečnicový olej je dobrý na vyprážanie, sa dozviete v ďalšom videu. Zloženie. Slnečnicový olej. Viac ako 58% podiel omega-6, polynasýtenej mastnej kyseliny linolovej, doplnený zhruba 27% mononasýtenej kyseliny olejovej a 11% nasýtených kyselín. Repkový olej, približne 60% podiel kyseliny olejovej, asi 20% omega-6 nenasýtenej kyseliny linolovej a okolo 9% omega-3 nenasýtenej kyseliny alfa-linolenovej. Spolu s uvedenými neškodnými mastnými kyselinami sa však v repke prirodzene objavuje aj nevítaná kyselina eruková. Škodí predovšetkým srdcu a pri nadmernej konzumácii môže spôsobovať zápal srdcového svalu alebo fibrózu. Aj množstvo v repkovom oleji je preto obmedzené. Takže za mňa, ja by som si radšej vybral repkový olej, pretože je tam lepší pomer omega-3 a omega-6 mastných kyselín. Je tam síce kyselina eruková, ale ja to s olejom predsa nepreháňam. A vy používate ktorý radšej? Slnečnicový alebo repkový?